Členovia oblastnej skupiny Čachtice majú za sebou veľký kus práce. Vďaka ich neunavnému bádaniu sa im Čachtická jaskyňa ukázala v celkom inom svetle. A my si teraz o tomto veľkom objave povieme niečo viac. Čachtická jaskyňa bola objavená ešte v 50. rokoch minulého storočia. Veľký boom v objavovaní zažíva najmä v posledných rokoch, kedy sa o ňu začali aktívne zaujímať členovia oblastnej skupiny Čachtice. Ich neunavné skúmanie prinieslo napokon svoje ovocie. Prednedávnom sa nám podarilo v Čachtickej jaskyni objaviť nové doposiaľ nepoznané priestory. Sú v časti jarinné domy. Zatiaľ je to niekoľko desiatok metrov s viditeľným pokračovaním a prievanom. Našli sme tam aj piesky, štrky, čo naznačuje, že tam je asi stará riečna jaskyňa. A Čachtická jaskyňa je tvorená prevažne na tektonických zlomoch, tak je to pre nás veľmi zaujímavé, že čo nás čaká ďalej. My pomedzi kamene vidíme ďalšie voľné pokračovanie. Členovia z oblastnej skupiny Čachtice spoločne s moravskými jaskyniarmi z Tišnova už 3 roky skúmajú komíny spomínanej jaskyni. Ten posledný stal skutočne za to. Bol nebezpečný v strope asi 15 metrov nad zemou, ale podarilo sa nám v jeho koncovej časti objaviť vlastne čiernu dieru a keď sme do nej vošli, sme našli tie nové pokračovania s krásnou kvaplovou výzdobou. V nových častiach sa napokon zaneteným jaskynierom podarilo objaviť i kúsky starých kostí, ktoré sú už fosilizované, čo znamená, že môžu mať i niekoľko tisíc rokov. A taktiež sme tam našli živú muchu, čo nám nejde do hlavy, lebo tie priestory sú vzdialené od vchodu niekoľko desiatok minút, ale v jaskyni sú to stovky metrov priestorov. A práve tá mucha, ktorá tam lietala, nám dáva nádej na nový vchod do Čachtickej jaskyne, čím by zjednodušila nové objavovania alebo nové postupy v Čachtickej jaskyni, lebo z toho vchodu ona nemôže tou jaskyňou preletieť až tam, kde bola. Ide o významný objav, ktorý odvážnych badateľov posunie výrazne vpred. My sme aj okrem tej muchy našli mnoho ulitníkov zo slimákov, ktoré budú pravdepodobne splavené z povrchu. A najbližší taký výskum, keď sa robil pomocou georadaru, sme zistili, že komín v ceste za slnkom je 40 metrov pod povrchom, ale tieto náznaky, ktoré sme teraz objavili, možno znamenajú to, že sme pod tým povrchom oveľa bližšie a do budúcna bude nádej objaviť ten druhý vchod do Čachtickej jaskyne. Jaskyňa, ktorá sa nachádza pár kilometrov od Nového Mesta nad Váhom, sa stane stredobodom pozornosti i v nasledujúcich dňoch. Tento týždeň 5. až 7. augusta konáme také medzinárodné stretnutie jaskyňarov v Čachtickom krase a budeme práve na tej akcii skúmať Čachtické jaskyne a budeme sa snažiť dostať cez ten zával do tých novoobjavených priestorov a cez ne do ďalších pokračovaní. Čachtická jaskyňa tak pomaly, ale isto odkrýva svoje krásy, o ktorých budeme určite ešte veľmi veľa počuť. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.